dobrý deň. Už je dobrý deň. Dobrý deň. Ja by som vás všetkých chcel tu privítať na území, dá sa povedať, že odčerpil závodu Čierny Balog, aj keď sme tu na okraji. Sme tu pred strelnicou, asi to väčšina poznáte. Dnešný deň by sme zamerali na zbieranie odpadkov a na pedagogiku a základných, by sme sa potom zahrali, tak ako v Lani. A viete, prečo ideme zbierať tie odpadky? Nie. Lebo bol deň zemi. Dneska nie je ten deň zemi, je to 22. apríl, ale áno, máš pravdu. Nemali by sme to len... Ale nemali by sme to len kvôli tomu, že ten deň zeme zbierať, ale stále by sme tie odpadky mali po sebe zdvihnúť aj po svojich kamarátoch. Tento rok je aj vyhlásený za medzinárodný rok lesov, tak aj kvôli tomu. A včera som bol u vás zasadiť stromčeky a tuto vidím jedného parťáka, ktorý sem sadil, tak ten to už pozná, dostal aj medailu. Tak ja by som vám dal teraz takéto vrecia. Začali by sme zbierať, alebo neviem, aký máte teraz program, či 10. alebo ako. A potom neskôr, čiže najskôr ideme